Dobrý den, já vás vítám u dalšího podcastu. Dneska je naším hostem Michal Pastěr. Ahoj Michale. Ďakujem krásne, čaute, čaute. Michal je inovátor, kreativní ředitel, Forbes 30 pod Forbes, nebo ne, počkej, to jsem řekl špatně. 30 pod 30? Jo, Forbes 30 pod 30. Ještě něco, Michale, na co jsem zapomněl, co by lidi měli vědět? Teraz ma napadlo, že vlastne ten z listu 30 po 30, ktorý ešte neskončil vo väzení. Že to je super, že tam v Amerike tam ich chytajú nejak postupne z toho rebríčka, takže zatiaľ ma nechytili. Takže to je super. No a z tých ďalších aktivít, že presne veľmi ťažké sa identifikovať cez nejakú že konkrétnu ako keby že rolu, tak samozrejme aj kreatívec, neviem čo, angel investor a tak ďalej, ale mne sa stalo pred pár rokmi, že som sa mal ako keby definovať, to bolo pred 19 rokmi, čo je strašne dávno, a tam som si na vizitku v rámci nejakého eventu napísal, že ak ho natknete, natkne ostatných. A to je niečo, čo by som akože asi zjavne cítim, že to niečo vo mne, čo ako keby veľmi rezonuje, a tým pádom je jedno, akú rolu mám, či je to kreatívny riaditeľ, copywriter, alebo investor, alebo neviem, pretekár, alebo netuším proste čokoľvek, ale že to je super, že ak to spája to, že to vytvorí nejakú akciu, to znamená, ak má na to nejaký klient, tak dokážem natknúť jeho, ja verím, s našim tímom, jeho zákazníkov, a to nejak vychádza za tých 20 rokov. Takže toto je niečo, čo by to ako keby malo spájať, a potom samozrejme ja som naozaj, že a krásny príklad toho je, že ja som nechtiac podnikateľ, v podstate ja som dostal podiel preto, lebo že nikto nevie digitál, tak my ti tu dáme podiel, urob firmu digitálnu, že OK. A som sa stal nechťať s investorom, lebo ma zrazu pozvali, že proste tebe tu nejak ide super tými firmy, že poď budeš aj investorom, a s Ivanom Kremkom sa zrazu som v investičnom fonde, čo je úplne že halus, keď si predstavíte, že kreatívec ide proste s niekým takýmto do fondu. Som sa nechťať spolumajiteľom ďalších firiem, nechťať som sa stal, získal som šéry v SpaceX pred pár rokmi, dávno, ktoré som aktuálne minulý týždeň predal všetky, lebo ma Elon Musk strašne nasral. Nebudeš litovat? To je akože takto. Skôr mi je z toho smutno, lebo som si fotil, ako keď oni robili nejaké misie, som ukazoval môjmu synovi, že pozri, tu na toto teraz podporujeme, lebo proste takáto misia, takéto pristávanie, takéto rakety, a on je strašne smart, akože ten Musk dokázal proste nás znížiť cenu všetkého v rámci toho výskumu, ale proste mu drblo. Akože to je strašne smutné to, čo teraz robí, a takže ako keby niekedy treba si dať taký ten limit, že kedy ešte chcem byť súčasťou toho celého, a ako môže byť to byť génius v rámci techniky a génius v rámci podnikania, ale ľudský absolútne teraz zlyháva, a tým pádom ja nechcem byť súčasťou tejto cesty. Takže plne to nebudem nakoniec ľutovať, že tie financie zarobia nejak inak. A ja verím naozaj to, že ako keby investície tvoria ďalšie investície, možnosti, a vďaka tomu môže čas niekto teraz to poviem, tak niekto si povie, že zaujímavý človek, nenechal sa ako keby ovplyvniť, alebo niečo, že prišiel možno teraz aktuálne, vychádza, že prídem asi o $1 000 000. Keby som to nechal, ale nevadí. Proste, že možno teraz to niekto počúva a uvidí, že ty kokso. A bude tam nejaká iná cesta. OK, díky za ten úvod. Já bych možná dneska to rád točil kolem kreativity, protože mě zajímají hodně věci. Nečasto tady mám kreativního ředitele. Ty jsi říkal, že jsi na tu vizitku napsal, že tě něco... Jak to přesně byl ten výrok? Ak ma natchnete, natchnem ostatných. Jo. Co tě naposledy nadchlo? Ježišmária, nadchlo ma... Ak chcete robiť zaujímavé veci, musíte žiť zaujímavý život. To tě nadchlo, tahle věta? Chcem to povedať preto, lebo si myslíte, prečo som bol teraz na design bloku, na prehliadke modnej, kde ako keby asi by som nešiel ako človek, ktorý nosí furt čierne tričko už fakt, že 20 rokov rovnaké. Ale manželka tam chcela ísť, babka tam chcela ísť, proste dieťa chcelo niečo zažiť, tak proste, že ideme na modnú prehliadku. A ježišmária, akože mladí ľudia, oni sú strašne tú kreatívu do seba veľmi rýchlo von. A vidíte, že keď máte mladého modného návrhára, tam je všetko. Všetky vplyvy, všetko veci pomixované, proste ten človek, vlastne tá modelka, proste má na sebe všetko, prechádza, nevie, chudia, chodí, padá. Ale bol tam veľmi zaujímavý študent, ktorý urobil to, že išiel nejaký model a za ním išiel ako keby jeho tieň oblečený komplet čierno, ešte aj hlava zahalená, všetko, ale bol veľmi blízko. A to bolo niečo tak zaujímavé, že hovorím si, že nechcel som sem ísť, že som mal k tomu predsudky, ale že je to veľmi zaujímavá vec.
Takže ako keby to ma naozaj nadchlo, je to niečo, čo by som vôbec nečakal, že ma nadchne. A ďalšia vec, ktorá ma nadchla, bolo, včera som si pozeral nejaké biznis prípady, lebo že sa snažím ako keby vzdelávať v rámci toho, nielen tu na lokálny rybníček, ale naozaj, že kto čo, ako, prečo fungoval. A prekvapilo ma, že Crocs, viete, také tie boty, ktoré ľudia hovoria, to je hnusné, to je odporné, to som si životne kúpil, tak proste oni predali 600 miliónov tých párov. A to je krásny príklad toho, že akože nobody cares, že pokiaľ ste distinktívni, vlastne to Crocs, podobá sa to tej hlave toho kroka. Je to z nejakého materiálu, ktorý je zaujímavý pre ľudí, je to praktické, tak proste ono si to našlo toho zákazníka a začalo to rásť. Ale začalo to rásť aj preto, lebo urobili proste kooperáciu s Balenciagou. A to je krásna ďalšia vec, že aha, všetci mi nadávajú, že som proste taký, som hrozná, špatná topánka, nevadí, idem si svoju cestu. Potom mám kolaboráciu s Balenciagou, zrazu je to cool, lebo žijeme v dobe takého cynizmu a takej tej srandy a zo seba a tak ďalej, že to presne to ako keby sadlo. A popri tom je to krásna ukážka toho, ako viete si vybudovať biznis na základe spolupráce s niekým niečím. Lebo tam bola aj na pani, ktorej ako keby mala doma veľa detí, kúpila im Crocsy a nevedeli ich rozlišovať, tak vymyslela také, na Crocsoch si asi vidie také tie nadstavce, také plastové, že hviezdička, kvietok, neviem, tak si dokupujete veci. A ona si to robila len proste doma pre svoje deti a urobila si to nejaký side business popri svojej práci a zrazu proste ohlasila Crocs a predala to za $10 miliónov. A to je tá krásna vec, že toto ukazuje, že strašne veľa lekcií aj pre toho podnikateľa, pre toho kreatívca, že ten úvodný odpor je dobré, potrebujete mať niekedy naozaj nepriateľov, potrebujete nasrať aspoň 20% ľudí, to tak ako keby vždy hovoríme našim ľuďom, že vy sa nesnažte byť populárni v tom, že aby proste tie veci boli že akceptované všetkými. To je proste cesta k priemernosti. Vy potrebujete naozaj mať tu reakciu 20%, 30% ľudí, ktorí budú sa cítiť nepochopení, že to je absolútne, že to je hrozostrašne, že to je strašne dobre, lebo to je ten driver pozornosti, tej distinktívnosti a Crocs to dokázal. A ďalší príklad je naozaj to, že vy nemusíte objavovať si svoj svet a ja to vytvorím, ja to urobím, ale že dokážete nájsť existujúci ekosystém, ktorý už má odbyt, ktorý už má zákazníkov a do ňoho vstúpiť side produktom. Lebo veľa ľudí chce byť taký, že ja to vymyslím, ja to predám, ja to budem a direct to customer, D2C, ale je to strašne ťažké. Ale lepšie je, tu je niekto, kto už má tú bázu, ja urobím produkt, ktorý mám ľahkú výrobu, viem to robiť side popri mojej práci a tým pádom sa zväziem na úspechu niekoho iného. Máme veľmi veľa klientov, ktorí vyrástli popri Microsofte, popri Salesforce, a tak ďalej, popri existujúcich spoločnostiach. Takže tá cesta k tej kreativite nemusí byť len o tom, že ja, ale aj, že pri niekom. Je to naozaj urýchlovač, je to výťah vášho úspechu pri niekom sa zviesť na jeho distribúcii už existujúce, lebo v finále aj tá kreativita je ničím bez distribúcie, bez zásahu. Potom akože tak robte to ako neziskovka, alebo pre seba, len akože seba náplň, alebo terapia, whatever. Ale ako tam už ide o iných ľudí, ktorí máte zodpovednosť, lebo máte tam nejaký tím, musíte sa im menovať, dávať im nejaký čas, oni vám veria, tak je asi dobré, aby to bolo aspoň niečo, čo vo finále je ziskové, lebo ďaká tomu máte viac zisku, viac peňazí, môžete efektívnejšie pomáhať, keď robíte neziskovky. Takže toto ma nadchlo ten Crocs prípad fantasticky. 600 miliónov, 10 miliónov, bum. Všetci hejtovali, Balenciaga s nimi spolupracovalo, úžasné. Hele, tak mě jenom napadá, jak o té kreativitě mluvíš, kdybys měl napsat nějaké jako heslo do nějakého slovníku, co by to bylo? Nebo představu si nějaký citát někde v nějaké knize, kreativita je a pod tím je Michal Pastěr. Co by to bylo? Jakou máš definici kreativity? Dá se to vůbec nadefinovat? Keď som sa snažil teraz zakladať vlastne túto našu ďalšiu agentúru spolu s Majom Furím, Martinom Blaškom, Darwin the Machines, tak to bolo tiež veľmi zábavné, že vlastne chalani, že ako sa to budeme volať? A mal sme nejaké názvy, že Darwin the Machines. A to čo to je? Že uvidíte, bude to niečo veľmi zaujímavé, ale tamto heslo je, že never stop evolving. Ako náhle máte človeka, ktorý sa cíti, že jasné, že on to dal, on to vie a nepočúva, tak ako sa môže ďalej učiť? Ako sa môžete učiť, keď nepočúvate? Ako sa môžete učiť, keď niekto je oproti vám a vy ho začnete ako keby, že poučovať, respektíve, že naozaj, že ako keby, že nevnímate ho a my sa veľmi, veľmi často s klientmi, ktorí proste majú pocit, že keď to raz vyšlo, že teraz vedia podnikať. Ale on si dobu napríklad, že boli na rastúcom trhu, v rastúcej kategórii. Oni boli zlí podnikatelia, len tá kategória tak rástla, že ona ťahala aj priemerné firmy.
Oni si to nevedomujú, nevidia kontext. Takže pre mňa ako keby tá kreativita je never stop evolving, proste, že skúšajte nové veci, skúšajte nové techniky, skúšajte nové ako keby frameworky, posúvajte sa ďalej, aj keď to nevinde, vás to niekam posunie. To je kľudne nachádzanie hobby, lebo neviem, ja teda mám veľmi veľa rôznych aktivít a viem, že niekedy kamaráti, no, že čo si ty zase vymyslel? Lebo majú predstavu, že aha, tak presne raz rybár, do konca života rybár a len rybár. Ale prečo by som nemal vyskúšať presne ísť pretekať na Le Mans? Prečo by som nemal vyskúšať proste vykopať mamuta, a čo sa nám reálne podarilo a tak ďalej, že to vám otvára ďalšie svety. Alebo sme začali reštaurovať historické auta, alebo proste zbierame hodinky, ktoré sú spojené s rôznymi ako keby situáciami, ale vďaka tomu vieme zrazu business case toho, vieme zrazu pomôcť príbehy tých founderov, vieme, že Breitling skrachoval, kúpil to Sikura značka, ale Sikura potlačila samu sebou, dala vonka Breitling, ktorý kúpili, že to sú zaujímavé veci, ktoré viete presakovať to čohokoľvek. Takže nebojte sa toho, tej inakosti, nebojte sa ako keby toho, že počúvať, nebojte sa toho, že hlavne vnímať iné segmenty. Keď robím proste tu na presne, že oriešky, tak ja sa učím o tom, ako sa vyrábajú stoličky. A ľudia sa strašne obmedzia v tom, že zrazu proste riešia len stoličky, lebo ich život sú stoličky, alebo ich život je dizajn, riešia dizajn, neriešia podnikanie. Takže aj tá kniha, ktorú som vlastne teraz dopísal, je celá o tom v podstate, že väčšina bola, že knihy boli kreatívci napísali pre kreatívcov, dizajnéri pre dizajnérov a proste finančňák pre finančňáka, investor pre investorov, ale zrazu ako keby, že nebola kniha, ktorá by bola, že by spájala tieto rôzne ako keby prístupy k zakladateľom, k founderom. Kde je naozaj, že aj ten dizajn, aj to podnikanie, aj ten branding dokopy, lebo doteraz to bolo, aspoň ja som sa nesretol s takým niečím, že by to ako keby takto až dokázalo spájať, takže ja som oslovil aj ľudí, ktorí riešia trademarky, patenty. To súvisí s podnikaním, to súvisí s kreativitou, ako takový. Vy môžete byť kreatívni, ale keď vám niekto zažaluje, tak vám tá kreativita na hovno. Takže ono to je nakoniec praktická kreativita, je to, čo ako keby vyhráva. A spájate veci, žiť zaujímavý život, aby ste mohli ťahať tú inšpiráciu, ako keď sa Steve Jobs zakopol tú kanvicu na tú rýžu a odpol sa ten kábel, to sa nerozlialo a bum, už to máme teraz implementované. Áno, hej, že v počítaču, aby sme si nerozkopli veci. Tá inšpirácia tu je to okolo nás, len proste nemôžeme mať to ego, ktoré nás brzdí v tom, že ja už viem. No, never stop evolving. Stále máte tu ambíciu sa učiť ďalej. Dokážeš poznat kreativního člověka? Napadá mě, jakože hodně si lidi v CVčku píšou, že jsou kreativní, říkají o sobě, já jsem kreativní, mám spoustu kreativních nápadů. Když bych si mě třeba nebo když bych se ucházel od někam nějakou pozici k vám, máš nějaký třeba jako úkol, na kterém to poznáš, nebo jak to navnímáš, nebo co je pro tebe, kdo je pro tebe kreativní člověk? Jestli se dá poznat, to je ta moje klíčová otázka. Kreatívny človek je ten, ktorý nachádza riešenia. Hej? Ale znovu, ako keby nemám rád veľmi akože všeobecné označenie kreativita, to je ako slovo autentickosť, že firmy hovoria, že chceme byť autentické, ale keď im ukážeme, že dobre, toto sú výskumy autentickosti a toto je 27 vecí, ktoré autentickosť môže znamenať. Transparentnosť, autentickosť lídra, aj keď je rasista, tak je autentický, že to chcete byť, že vlastne nechceme ísť, že vlastne ktorá z tých autentickosti je tá vaša, a rovnako je tá kreativita. Takže vždy, keď človek má v hlave, že potrebuje niekoho kreatívneho, tak ja by som si to zakázal, túto myšlienku, aby som si zakázal presne, ako keby by som to absolútne snažil presne definovať. Potrebujeme človeka, ktorý dokáže zvládať napísať televízne spoty. Ale potrebujeme človeka, ktorý dokáže teraz proste na TikToku robiť krátke formáty. Že nemá tam tú kreativitu, ale že proste, že a nech ukáže, ako ich robí. A možno ako keby to nebude, lebo keď poviem, že kreatívny, tak čakám, že tam bude nejaká pointa, alebo tam bude nejaký twist, lebo to mám naučené spojené s kreativitou v reklame, ale možno to bude vizuálne zaujímavé. Tým pádom ja sa neobmedzím v tej bariére, že poviem, že to musí byť kreatívne. Nie. Nech ukáž mi, ako to robíš a nájdeme tam spoločne, čím je to zaujímavé a či nám to ako keby dokáže pomôcť tomuto ekosystému, ktorý pre klientov vytvárame. Já jsem si tady hledal, předtím, než jsme začali, nějaký tvoje díla. Našel jsem tady klip, který je na firmu Dekodama. Dekodoma. Napadla mě taková věc, že si bychom si ho tady mohli pustit. Pustíme ho i divákům. A jestli bychom jako k tomu mohli říct třeba nějakou jako story, jak to funguje, jak si na to přišel, jak si vůbec jako o tom přemýšlel a možná jenom takovou nějaký příběh. Můžeme to zkusit takhle? Jasné. Tak já to tady pustím, divákům to teďka pustíme na obraz a pak si o tom popovídáme. Tak ty to asi znáš, tak já to jenom tady takhle jako pouštím.
Okno bez záclon? Juchu! Já si to zútulním, z Deko doma zútulním. Já si to zútulním. Deko doma. Útulnější domov. Já si to zútulním, z Deko doma zútulním. Co to bylo zač? Jak se to stalo? Chceš na to hrdý, nebo je to trefa? Je to niečo, čo nás stalo ďalšiu zákazku, pretože to príliš dobre funguje, príliš dobre to predáva, príliš dobre to má čísla a tým pádom sme nemuseli robiť, vlastne my sme odporúčili robiť ďalšiu kampaň, nasadiť to znovu. My sme prišli o peniaze kvôli tej kampani, lebo je príliš dobrá. A je to taký fenomén, že, dobre, povedzme si teda, že čo to je teraz, keby sme hodnotili len tú reklamu, vždy si treba povedať, toto není to, toto je súčasť väčšieho celku. Lebo veľa ľudí presne rieši, že ježiš, to bolo to. A toto bolo to, čo to spôsobilo. Nie. Je to súčasť väčšieho celku. Táto firma, ako každá firma, má aj tie performance, má aj také veci, má aj e-mail, má aj proste ďalšie kanály. Takže ja by som nerád ako keby teraz riešil, že toto je to, čo teraz drivuje. Plus je tam nejaký trh, ktorý stúpa, klesá pri nejaký COVID, nejaká vojna. Aj firma s úžasnou komunikáciou, ako náhle vysunie ako keby ten trh, tak proste má veľký problém. Takže toto si treba povedať vždy na úvod, keď sa ide hodnotiť čokoľvek. Je to v kontexte viacerých aktivít. Keď už hovoríme o konkrétnom tomto kvázi, že nápade alebo artefakte, že to je proste nejaká že televízna reklama alebo online video, tak je zaujímavé to, že cítite, že to úlohou, to není, že naše poťahy sú lepšie, sú takýchto materiálov, je tam také merino, je tam teraz toto, je tam dvakrát, neviem čo tak ďalej. To je ako keby súčasť inej tej hygiene komunikácie, ktorá hovorí tie product features, ktoré ako keby treba hovoriť, len nie v tejto komunikácii. Táto má vytvoriť to, že si na Deko domu spomeniem správnej chvíli. To sú tzv. Kategórie entry points. M&M's kóduje obývačku. Lebo vedia, že ľudia chcú jesť proste M&M's, keď budú v obývačke. A vy sa nevšimnete, ale tie spoty sú v obývačke. Old Spice kóduje sprchu. Jo, to si pamatuju. To je ten chlapek. Áno, tam je. sprchu. Nie je ten deň, lebo vlastne máte kategóriu entry point. Moment, kedy chcete, aby sa napadlo. Že znamená, že my sme vedeli, že potrebujeme dať kategóriu entry point, čo je domácnosť. A teraz otázka, že potrebujeme byť tak, aby si ľudia nás s niečím spomenuli, aby sme boli ten top of mind v niečom. Presne ako, neviem, Duracell je dlhodobosť, neviem, že Evian je mladosť, forever young, hej, že Rajec je prírodnosť, Pero Parker je darčekovosť. Je tam niečo, čo ako keby, že malo byť, že neviete komunikovať 6 vecí, potrebujete jednu jednoduchú vec. A teraz presne to ego vám hovorí, že vy viete, že Deko doma, ak chce byť ako keby zaujímavá pre tých ľudí, ak chce byť zapamätateľná, ak chce niečo obsadiť, tak ja som napríklad myslel to, že ako keby, že ľudia sa chcú ukázať pred svojou návštevou, že ako majú pekne zariadený byt. To bola moja nejaká predstava. Ale potom robili sme ako keby prieskum s cieľovou skupinou a dali sme ako keby jednej časti v rámci výskumu dať len parametre, že kedy, ako, prečo nakupujú v rámci týchto poťahov a týchto vecí. A druhej skupine sme dali vybrať z toho, čo tá prvá skupina ako keby vygenerovala. A extrémne z toho ako keby, že vyšla útulnosť. A zrazu, to znamená, ak my budeme mať top of mind v útulnosti, tak nám sa otvorí proste tá možnosť komunikovať na tých ľudí a oni sa nás spomenú v správnej chvíli. Lebo oni budú naprogramovaní, že chcem si toto zútulniť a ja potrebujem v tomto programe nabehnúť v hlave. Takže vieme, že potrebujeme niečo, aby sa nás spomenuli v útulnosti. Ale keby som len dal, že Deko doma teraz poťah za neviem koľko, neviem čo, zútulnite si domácnosť, tak to nefunguje, lebo to nie je memorable, nie je to zapamätateľné, nie je to distinktívne voči celému trhu, lebo to môže povedať aj IKEA, môže to povedať, neviem, ďalší konkurenti a tak ďalej. To je veľmi ťažká kategória. Takže potrebujete vehikl, ktorý vás distinktívne odlíši, aby vaša reklama bola priradená ku vám. Veľmi veľa českých firiem robí chybu v tom, že oni komunikujú, ale ich komunikácia nie je priradená ku ním. Ľudia nevedia, že to ku mne komunikovala táto firma. Takže potrebujeme niečo, čo tam bude, aby sme vedeli, že to táto firma ku mne komunikuje. Takže už viem, že chcem byť útulnosť, ale teraz ja potrebujem niečo, aby mala ďalšia komunikácia fungovala, aby bola priradená ku mne. Preto vznikli tzv. Fluent devices, a môže to byť aj maskot alebo nejaká myšlienka. Nie si to ty, keď si hladný, je tiež fluent device od Snickers, koľko ten 12 rokov ide tá istá myšlienka. A viete, marketéri, oni chcú stále meniť, ale vo finále treba vydržať a držať tú jednu vec, alebo neviem.
Heinz ketchup je pomalý je už koľko? 80 rokov. No a máte fluent device, teraz potrebujete distinktívny fluent device. To hovorím každému klientovi. Chihuahua není distinktívna. Chihuahua není to, čo vám bude predávať, alebo krava není to, čo vám pridávať, ale fialová krava je to, čo vám bude predávať. Rozumiete, že tam ide o to, že nájsť niečo, čo ľudia poznajú, ale zároveň dať to do nového, ako kontextu. Keby, že nie ani kontextu, že ja potrebujem to upraviť. Hej, že neviem, taká značka je GitHub, predaná za neviem koľko, 2 miliardy sa teraz predali, či koľko, mali valuáciu. Oni majú, že Octocat. To znamená, že spojili mačku a chobotnicu dokopy. Nie je to logické, ale je to distinktívne v rámci tej kategórie. B2B sa predáva to šialene. Poďme na aspektu na to. Znamená, že vieme, že potrebujeme fluent device, je to nejaký pes, ktorého mali predtým, teraz je distinktívny, má nejakú color schému, ale plus vieme, že potrebujeme ísť veľmi hlboko do emócií. To znamená, ako hľadám racionálny argument, človek challengeuje to. A ja som tam videl lacnejšie tuná, keď dám cenovú ponuku, ľudia porovnávajú. Takže ako robiť reklamu tak, aby neporovnávali? To nemôže byť informácia, ktorú vieš porovnať ako mozog. Tým pádom obchádzaš ten neokortex a ideš ako keby do hĺbší centier. A do hĺbší centier je vtedy, keď využívaš slovné hračky a hudbu, emócie. To je klasická vec, preto si radi spievame, preto máme radi pesničky, ktorým jazyk ani nerozumie, o čom sú, ale nás zasahujú emocionálne. Máme nejaký trigger na náš mozog. Takže vedeli sme teda tieto prvky, pospájali sme ich dokopy. Paradoxom je, že potom sme robili choreografiu v rámci tej reklamy, ale všimnite si, že tam je, že ten insight je, že neviem, že tu je nejaké okno, alebo že zásilna sa pokazila, alebo neviem čo, a to je vo finále to je nakoniec pozitívne. Ježiš, toto je pokazané, jupi, ja si to zútolním, takže ten problém je vlastne príležitosť nakúpiť. A vlastne týmto kódujeme tu, veď človek sa pozerá po domácnosti, toto je tu napoškodené, toto je tu napoškodené, a my kódujeme, je to príležitosť to zútulniť, lebo vieme, to chcete zútulňovať. A potom už len opakujem, ja si to zútulním, a preto to má nejakých 4 milióny videní proste, lebo ono to je veľmi ľahko konzumovateľné a presne, že to je taký ten krásna vec, že keď toto celé poviete, tak väčšinou v úvode absolútny odpor. A na strane klienta aj kohokoľvek. Veď to je blbosť. Tancujúci pes, ktorý spieva, ja si to zútulním, to čo je za chujadu? My máme tu na takýto heritage, takýto produkt, takéto featurey, tu na to, v Peru vyrábajú túto bavlnu, neviem čo, deti potom, toto. Takže pre ľudí je to strašne ako keby také prefackanie toho. Takže vždy je ako keby tá reakcia toho, že nikdy. Hej? A potom my hovoríme, že vyspíte sa na to. Vyspíte sa na to, tu sú nejaké podklady k tomu, prečo by to malo fungovať. A potom je také, že viete čo, asi možno máte pravdu, my sme to možno aj vyskúšali, ale vždy je tam odpor. Ak nie je odpor v úvode, tak sa niekedy až bojím, že asi sme priniesli niečo priemerné očakávané. Tam musí byť až atak, normálne, že až krik klienta, to je úplne že ideálny stav. Normálne, že vy musíte narušiť, že to musí byť také. A oni nakoniec že absolútne nie je potom, že tak my vám veríme, doverujeme vám, že asi čak robíte to 20 rokov, že asi to viete robiť a je to fenomén, to je úspešné. Ale znovu, prečo to je úspešné? Lebo to nie je tá jedna vec. Tam je ten kontext, tam sú ďalej tie katalógy, tam sú ďalej tie newslettery, tam sú ďalej tie veci. Len ľudia sú takí fatálni. Oni vidia jednu vec a teraz tomu prisadzujú všetky vlastnosti, všetky efekty, všetky proste ako keby, všetko. Nie, to je len súčasť niečoho. Táto úloha bola awareness. Spoznajte, že to je Decodoma, toto sú jej brand kódy a teraz každý ten kanál bude fungovať lepšie. To nám povedal iný klient, paradoxne na Slovensku niečo ako Decodoma, napríklad je Kondola, výrobca nábytku, ale zároveň aj takýchto obliečok a takýchto rôznych vecí. My sme im spravili tiež Fluent Device, robili sme rebranding, sme to celé ako keby že upratali a zrazu im sa ako keby že znásobila efektivita na reklamy, lebo ľudia už priraďujú ku nim. Takže prečo branding, prečo kreativita? Tvorba budúceho zákazníka a uľahčenie si a ušetrenie si všetkého, čo je v budúcnosti, lebo bude skôr priradené ku mne. Děkuju, jo, děkuju, super. Jako, až takhle jsem nečekal, že to je sofistikovaný, takže děkuju za ten rozbor. Ospravedlňujem sa, že to trvalo len 3,5 hodiny, ale... Dobrý, jako, mě to bavilo. Lebo ľudia potom riešia, že a taneček, veľmi sú povrchní, že a prečo a prečo ani dikobraz? Lebo Riti, tam nie je dikobraz, to je celé, urobte rozhodnutie. Hele, úplně rozumím, já myslím, že tu pointu jsme tam jako odhalili, nebo pro mě to je srozumitelnější teďka, jak jsi to popisoval. Já když jsem byl malej, tak mi rodiče říkali, když jsem něco provedl, Marku, kam chodíš jako na ty nápady, jo? A většinou to bylo negativně myšlený, jo? Takový, ježišmarja, kam chodíš na ty nápady, jsem provedl nějakou jako kravinu.
Kdyby si měl říct, jako kam ty chodíš na ty nápady, tady pes, tady tancující, tamhle jako čivava, tamhle, já nevím, co všecko, kávička. Ale to nebyla čivava, to byla čivava s predkusom. To je tiež strašne dôležité. Čivava predkusom, omlouvám se. Ano, že tam treba vždy dávať ano, to je ta tú vec, ktorá už se učím. Hej. Kam chodíš na nápady? Mám zaujímavý život. Mám zaujímavý život a mám zaujímavých kolegov, mám skvelých kolegov, ktorí sú otvorení a ktorí sú tiež, že majú veľa hobbies a majú veľa rôznych záujmov a ako keby podľa mňa je strašne dobré, keď neberete to, že Jaro, ja som kreatívec, som copywriter, toto je môj život. Vtedy ste v keli. Lebo príde čas, kedy nebudete aktuálni, stratíte ako keby ten cit na society. Vo finále my musíme počúvať society, tú spoločnosť, ako keby tých ľudí, pre ktorých ako keby robíme. A je dobré mať tým pádom ako keby tú roztorenosť do tých rôznych sfér ďalších. Takže ako keby, že kam po ne chodím ja, alebo kam po ne chodím kolegovia, do tých našich iných životov. To znamená, neviem, že bol som na Burning Manový festivale s manželkou. Bolo to, že úžasné, uprostred púšte 60 000 ľudí, teraz mali taký ten fuck up, čo tam pršalo a potom nevedeli stať ďal víns, to bolo... A to je znovu to, že kedysi to bolo, že survival a teraz sú tam celebrity a chodia na lietadlách, čo je tiež akože, to sa vždy ako keby potom zničí potom, ale my sme tam ešte boli, keď to bolo reálne, že nebezpečné a všetko a šialenosť. A tam sme videli napríklad, že tam bola že požičovňa plameňometov. Teraz už asi není. A tam bola požičovňa plameňometov, ale to bolo že brutál. A že wow, že to je super. A potom, že tu nás si poďte vyskúšať kostým a dali nás do stredu a okolo nás proste také plamene tiež lietali a také rôzne veci. Že my zažili že veľmi extrémne veci. A potom sme prišli sem do Prahy a potom prišiel nejaký klient, mal nejaký, že chcem nejakú kampaň a tam, že aha, vlastne už som vedel, že existujú plameňomety, už som vedel, že existuje protipožiarne, neviem čo a tak ďalej. A my to využili v kampani. A to je to, že vlastne vy potom máte veľmi veľa šuflíkov inšpirácií a ja každému odporúčam, kto ako keby chce robiť čokoľvek kreatívne, aby si vytváral takéto šuflíky. Ja mám fakt, že tisícky screenshotov. Niekde poskládané. Poskladané, kategorizované, coffee stuff, neviem čo, taká dog stuff a tak ďalej, že tisícky. A to je tá vec, že ľudia majú pocit, že Mišo sa vymyslí. Že Mišo sa vymyslí preto, lebo má nakonzumované veľa. A má tie šuflíky. Najlepší modi návrhali, čo majú? Majú archívy. Oni keď si povedia, že chcel by som novú kolekciu inšpirovanú leteckými uniformami 20 rokov, oni to tam majú. A pozrú sa na to a idú od toho sa odraziť. Najlepšie veci vždy majú nohu v niečom. Že keď, to ma teraz prekvapilo, som počul teraz jeden rozhovor a tam bolo, že vlastne, že neviem, že hudba 60 rokov je vlastne inšpirovaná hudbou 20 rokov, že oni sa snažili robiť, ako to znelo. Teraz máme teraz, čo je teraz hudba populárna, napríklad inšpirovaná 80 rokmi. Že vždy je to niekde. Ale vy potrebujete naštudované to niekde, aby to bolo ešte silnejšie teraz. Lebo keď robíte príliš aktuálne veci, oni rýchlo ostarnú. To je blbosť. Vy potrebujete mať tú jednu nohu v tej nejakej minulosti v niečom, preto ako keby ja si vytváram archív tej druhej nohy, ktorá to ukotvuje niekde a potom to spájam niečím, čo je moderné, ale nemôže to byť nikdy úplne, že moderné. Takže trošku mi ničíš takovou tu moji romantickou představu, že ten kreativec sedí někde v tom houpacím křesle nebo v té síti, někde na zahradě, kouká se tak nějak jako do nebe a najednou přijde ten nápad. Takhle to není? Neviem hovoriť za všetkých kreatívcov, ale väčšinou ako keby ten proces, ja sa rozprávam veľmi veľa ľuďmi, že veľmi s rôznymi, že tým, že to, čo robím, mi umožňuje stretávať sa, teraz to znie strašne bizarne, ale fakt, že neviem, s prezidentmi a tak ďalej, ale aj s celebritami, s hudobníkmi, s hercami a tým, že akože že ja to nejak tak nevnímam, niekedy ja nepoznám, že kto to reálne je, tak som ku mne veľmi otvorený. A vy stretnete niekoho, kto je že brutálna celebrita, brutálny hudobník, neviem čo. A zrazu cíti, že vám môže povedať veci a hovoria proste, že majú brutálny stres teraz, že vlastne čo teraz dá vonka a čo si o tom ľudia budú hovoriť. A takže treba akceptovať, že tá kreativita a tá tvorba je naozaj spojená so strachom, s bolesťou, že vlastne ten kreatívny proces pre kohokoľvek, kdekoľvek, že vy musíte prejsť v tej úvodnej fáze odpor. A to je normálne bežné, že čokoľvek, keď idete hlbšie, tak budete mať akože Ježišmária a pochybovanie o sebe a neviem, či budete robiť kampaň, alebo budete robiť nejaký nový produkt, alebo chcete vytvoriť niečo čokoľvek. To je proste jedno vo svojom živote, že
že čokoľvek, vždy je tam fáza toho nejakého strachu, odporu alebo pochybovania o sebe a má to takmer každý. Sociopati to nemajú, hej. Ale, takže treba si uvedomiť, že áno, budem sa cítiť na hovno, musím to prekonať a potom, už keď niečo začne, tak to dokončiť. Už to potom dať a nespáť si to s tými rituálmi, vlastne to bol aj ten kurz. V rámci toho kurzu bolo spomenuté, že nemáte to s tým, že a potrebujem svoju kávu, potrebujem svoj stolík, potrebujem neviem čo. Nie, ja potrebujem si dať rituál, že o 9 idem robiť. Ale kde som, čo som, to je jedno, či som na tej hľadacej sieti, alebo teraz som neviem, kde v Zurichu na rokovaní, alebo čokoľvek, idem robiť o 9. Ten môj vyšší cieľ, to znamená, že neviem, pre niekoho založené firmy, tak vlastne, alebo rozbenutie niečoho, tak vlastne to o tej 9. sa venujem tomu, alebo dopísanie knihy, alebo urobenie nejakého projektu, tak tomu sa venujem. Takže ako keby, že tá akcia je ten rituál. Tá akcia je to, že to idem robiť v malých stepoch, aspoň presne, alebo si pozriem z toho môjho archívu nejaký obrázok, a začnem písať a píšem blbosť a potom sa to nejak rozbehne. Takže ako keby, áno, nech to je aj kľúne na hľadacej sieti, ale predtým je strašne veľa skonzumovaného, aby to mohlo ísť takto. Máš někdy jako takovou, i ten stres, který si třeba možná trošku jako popisoval, jo? Jako očekávají od tebe prostě dobrou kampaň, dobrý nápad a najednou nepřichází to. Máš nějaký jako hacky, jak jako s tím pracuješ, jak tady tu jako zaseknutost nějak odbourat? Nebo první otázka je, jestli vůbec jako tohle prožíváš, jako takovýhle stavy, nebo jestli to už máš tak zprocesovaný, že ta akce vždycky nějak jako přijde, že už to neřešíš. A druhá věc, jestli jako s tím teda jako dokážeš pak případně hnout, pokud to přijde. Strašne pomáha, že viem, že dostanem teraz nejaký prázdny brief a ja viem, že budem v úvode strašne nešťastný, lebo tam nebude dosť veľa informácií. Takže viem o sebe, že ideálny svet neexistuje, nebudem tu mať dosť informácií, lebo druhá strana mi to nevie dodať. Takže akože si to musím, a vždy sa nahnevám a viem, si poviem, že aj tak budem nahnevaný, aj tak to nebude dosť informácií, aj tak budem musieť upratovať tie ciele, that's my job. Alebo si rozhodnem, že ako keby to nebudem tí ľudí poučovať, proste, že OK, viem, že tam nebude viac toho informácií, tak ja si to radšej nájdem sám a urobím to podľa seba. A viem potom, že tu budem nasratý, lebo ja som príliš akože poctivý v tomto, že akceptujem, že to není, poviem si dopredu, že to nebude, pripravím svoj mysl, nebude to tam všetko. Nie je to tam, však som si to hovoril. A potom si poviem, že a teraz budem mať, že už idem k tomu, budem mať furt niekto otravoval, alebo taký meeting a ja sa budem snažiť, dám si do kalendára, že nie len, že meetingy, ale aj, že dám si do kalendára, že na prácu. Hej, že vlastne mám meeting v kalendári sám so sebou, kvázi, kedy ako keby idem pracovať, že toto je tých 2 hodiny, kedy naozaj idem sa fokusnúť, aby som to dal a poviem si dopredu, že možno tie 2 hodiny, prvú hodinu a 40 minút nevznikne nič. A je to v poriadku. Veľa mladých ľudí a veľa ľudí je nedočkavých. Že sadnem, ide. Niekedy áno, ale niekedy to proste nejde. A čím to viac budem forsovať, tým to bude horšie. Takže niekedy si poviem, že nevadí, vyspím sa na to, ešte mám druhý deň a ráno je okno, keď tá myseľ sa nejak keby že zorientovala, upokojila, ten tlak odišiel, ale vy, ak spravíte to, že ráno otvoríte telefón a kúknete tam niečo, nejaké správy, alebo tam dáte si nejaký hneď podcast a hneď konzumujete, tak si vríti. Takže hneď si nastavíte tú mysl na to, že ráno ma bude všetko lákať, a čo je nové vo svete, ale ja vedome sa len porozriem na to, že OK, ja sa nepozriem, čo je nové vo svete, ale čo je nové vo mne, a ako som ja zapracoval na tom probléme v noci a cestou, preto sa snažím byť každé ráno ako keby, že odprevádzať syna do škôlky, teraz už je školák, ide mi venčiť psa, že naozaj počas tej cesty, že vlastne ešte to predžúvať, ešte nekonzumovať ten obsah a zrazu buď to blikne, alebo to neblikne, to neblikne, hovorím si, nevadí, mám to aspoň predžuté, to znamená, že ja sa aspoň pochválim, že mám to aspoň predžuté, OK, tak dám si kávu, idem si sadnúť a teraz si sadnem a idem teraz písať a píšem blbosť a teraz to príde. Takže ono to je len akceptovať to, že to nie je ľahké, že to bude pain, že vlastne ten mozog sa bude brániť, lebo ako náhle niečo tvorím, tak tam môže byť nejaký judgment. A potom druhá otázka bola, že či nemám strach z toho, že ako keby, že ako to ľudia budú brať, alebo tak. Tam nemám, lebo viem, že takto, že mnohí to majú znovu, akože každý sme nejaký iný. Pre mňa skôr ide o to, že chcem urobiť dobrú vec.
mastery. A ja až ignorujem ako keby tú klientskú stranu a ja naozaj riešim akože cestou klienta toho zákazníka, že čo pre nich bude zaujímavé. Nie pre toho klienta. Lebo keď sa robí pre toho klienta, tak spôjte sa, ako vyzerajú reklamy v telke. To sú sračky. Lebo tí ľudia to robia pre toho klienta, aby bola tá zákazka. Ale ako náhle máte raz v živote napríklad nejakú finančnú slobodu, také niečo, tak si môžete povedať, že to nemusím pre nich robiť. Ja to budem robiť tak, aby to fungovalo, ale skúsim ich prehovoriť. Aké nie, nevadí. Tak sme neprehovorili. Ale preto ako keby tie veci naše tak fungujú a preto sú také úspešné, lebo my ako keby nesnažíme sa, máme, že sales oddelenie, alebo tam sa musíme, neviem čo tak ďalej. Snažíme sa to robiť dobre. Upozorňujeme, ako mohli spraviť chyby a tým, že robíme to 20 rokov, máme za sebou Ježišmária, my sme pomohli štartovať v GovGimneme cez 250 firiem. To je 250 founderov. V reklamných agentúrach máme za sebou 1000 plus kampaní. 1000 plus, to je stovky televíznych spotov. Tak už máme aspoň čo zažité, aspoň máme to ako keby nacítené. To znamená, že máme nejaký ako keby, že väčší cit pre to, čo bude fungovať. Ale keď niekoho neprehovorím, tak v podstate je to jeho rozhodnutie. To znamená, ja tam dám aj tú možnosť toho, si poviem, že OK, 3-krát a dosť, a keď 3-krát nepohovorím, je to ich rozhodnutie, nebudem ďalej toho pušovať. Je to na nich rozhodnutie. Ještě možná jenom dodatek, takovej je, řekněme, nějaký hack typu, jak se říká, jako dobrá hudba. Někde v kurzu říkáš vlastně tu kreativitu nehledat, ano. Že ono to přijde jako samo, že vlastně čím víc jí hledá člověk, tak tím to, jako čím více snažím, tím možná to brzdím. To je vynikajúci trik, áno. Tam je vlastne ten trik je v tom, že presne urobiť aktivitu, že keď to nejde, tak idem urobiť aktivitu, ktorá mi zamestnáva mysel typu kosenie, upratovanie, neviem čo, ale nie s tým, že počas toho kosenia to vymyslím. Nie, počas toho kosenia kosím. A môj mozog sa dostane do automat módu. Počas hociaké aktivity, mám štrikovanie, kosenie, je to niečo fyzické, ten mozog sa prepne. Preto ľudia, ktorí robia monotónnu prácu, majú veľmi bohatý vnútorný svet. Takže ja potrebujem ísť do tej monotónnosti, toho opakovania a nemať tú ambíciu, že je mi čo vyriešiť. Moju ambíciu je dokosiť, doštrikovať, ja neviem proste a tak ďalej. Ale musím to robiť dostatočne dlho, aby ten môj sa do toho autonómneho módu dostal. Ak robím chybu a dám si podcast počas toho, tak som znovu v riti, lebo znovu iba konzumujem a narušil som ten autonómny mód. Takže ja potrebujem ten mozog prepnúť do úplne autopilota a vtedy pang, a byť pripravený mať ten zápisník pri sebe a keď tá myšlienka príde, toto ma napadlo, ale ešte sa nebudem nič robiť. Nechám ju len tak. Dokosím a potom si pozriem moje zápisky. A mi to funguje od strednej školy, od základnej školy, som vlastne písal fejtóny, že som vlastne počas vysávania mal len myšlienky a nesnažil som sa ich rozpracovať. Bola to len proste myšlienka, vlastne keď zabudnem, neviem, spísal som nejaký fejtón o študentoch, ktorí si nechajú 10 v taške a nájdu proste v septembri a tá 10 je proste z júna, tak proste, že dvojmesačná, a to je presne, to je jedno. Takže píšem si len insighty a potom tieto insighty si odložím na tú prácu. Takže to je len presne, že mám náboje, až potom, ale ľudia, keď majú prvý náboj, tak nedačnú ako keby s ním strieľať. Takže nie, prosím len ako keby dám tie insighty počas monotónnej, autonómnej aktivity bez nejakých inputov ďalších, takže kreativita nemôže vedieť, že ju hľadáte. To je základný princíp a potom už samozrejme z toho pracujete a vy potrebujete ešte tam tá plasticita toho mozgu je úžasná, že viete si nastaviť ten mozog a vyregulovať. Presne, že dôkaz toho je, pustíte si, neviem, smutnú pesničku, je vám smutno. Pustíte si veselú pesničku, chichicha a ten mozog reaguje. Ale vy sa viete dostať do rôznych emocionálnych stavov vďaka inputom. To znamená, že niekedy, keď viem, že potrebujem robiť niečo v tamto štýle, tak si dám napríklad buď hudbu alebo video z toho štýlu. Ja sa ako keby neuroplasticitou sa dostanem do takého stavu, ktorý potrebujem, aby bol outcome z toho, ale potom to vypnem. Takže ja sa len ako keby, že nastavím, vyregulujem na tú emóciu, ktorú potrebujem z toho, ale potom mám totálne ticho. Mám noise cancelling sluchatka, totálne ticho a robím. Nepočúvam už počas toho niečo, keď robím. Lebo to je ďalší input. Ja potrebujem znížiť inputy, aby som počul seba. Aby som počul to vrenie, to čo so mnou rezonuje. A vďaka tomu opakovaniu dlhodobému potom dokážem samozrejme rýchlejšie prichádzať k tým veciam a ľahšie sa mi tvorí aj po 20 rokoch, že presne, že ľudia, že Mišo, to je tak ľahko ti to je, tak si to vymyslel. Áno, lebo to 20 rokov mám ten framework v hlave tak urobený, že proste, že už viem, že tu budem nasratý, tu ma to bude bolieť, tu na to musím prekonať a stále to bude a bude to dlho trvať a teda je to, že ako keby, že keď si to poviete, tak viete to očakávanie si dať na seba, že tak to je v pohode.
Rozumím. Slyším v tom trošku ten čas a všechno tu přípravu a to, co popisuješ. Co když prostě jsem v takové situaci, že jako hele, já to potřebuji dneska. Jako dneska potřebuji jako odpoledne dodat název, já nevím, třeba tady toho podcastu, aby to šlo ven, tak jako nemám teďka čas tady si pouštět hudbu nebo chodit tady na procházky, dělat si inputy. Co s tímhle? Jako dělat, jako jako, jak tomu máš? Výborná otázka. Akože to, čo som popisoval, samozrejme nesúvisí s jedným projektom. To je samozrejme s tým, že tieto aktivity robíte pred tým, aby ste dokázali potom aj za pol hodinu niečo vymyslieť. Hej, ja mám tiež, vlastne v drivej väčšine mám, že do zajtra niečo potrebujeme. Drivá väčšina toho je. Ale ja už mám predžutého toľko veľa, že ja si vyťahnem ten môj šuflík insightov a viem sa odraziť strašne rýchlo. Lenže už to mám predžuté. A ľudia nepredžúvajú tie veci. Predžuté jenom pro Čechy? Predžvíkaný? Predžvíkané, hej, že už akože, už to nejak ako keby spracujete, aby sa to lepšie trávilo. Takže ako keby, ja tu mám tie všetky zásuvky v hlave a v rôznych kategóriách, že to už, ja už iba vyberám a už mám to cesto pripravené a ho iba hodím do tej pece. Ale veľa ľudí nemá to cesto pripravené. Nemajú ani tie ingrediencie ešte kúpené, tak ešte musia droždie, ešte musia múku, potom to tam neviem čo a potom to bere čas. Ale si predstavte, že už máte to pripravené a ich to povie, ja potrebujem teraz toto, a vy tú kategóriu už máte roky naštudovanú, tak len vyberete, dáte zapiecť a je to hotovo. Je to a fakt to funguje. Takže keď je niečo, že je úplne nové, tak sa na toto potrebujem dostať. Takže niekedy, akože, keď niekto povie, že ja to potrebujem hneď, tak viem sa za hodinu s tým klientom, čo je veľmi zaujímavé, že teraz klienti hovoria, že to je až taká terapia, že vyslovene to sú že otázky naozaj, že bum a niekedy asi ten klient to nakoniec povie. Že ja to nevymyslím, ale že ja ho navigujem tými otázkami a znovu to není, že set rovnakých otázok, to je o tom, že záleží, jaký je problém. Hele, můžeme to zkusit jenom. Je jenom hypoteticky, asi to nebudem dělat hodinu, jo. Napadlo mě, já jsem tady teďka zmínil v tom příkladu jako název tohle podcastu. Nějaký suroviny máme. Asi nemáme úplně jako, nebo možná máme, nevím. Ano. Kdybychom se tímhletím procesem měli jako rychle nějak jako projít, já řeknu, že odpoledne potřebuji ten název mít, aby to šlo někam jako ven. Jak by to vypadalo, ta naše terapie teda? No, co bys potřeboval ode mě? Nebo... No samozrejme, takto ja nepoznám ten podcast. Okay. Hej, že takže by som sa musel pýtať, že aký je teda kontext, že vlastne prečo si to založili, ten podcast, ako máte vyššiu ambíciu, lebo niekto chce byť o produktivite, produktivita, niekto chce, že prestane zaujímavých ľudí. Ja netuším, na čo sú kvázi zákazníci, respektíve poslucháči zvyknutí. A tam je dôležité ako keby nenarúšať to, čo majú radi. Ja neviem, či ty si v každom podcaste, alebo tam niekto iný, či to vlastne, že je to tvoj podcast, ako keby netuším. Takže vždy sa snažím si ako keby, že čo je očakávanie cieľovej skupiny od toho, kedy to je dobré. A to mi väčšinou povie tá druhá strana. No, naši poslucháči milujú toto, a potom, že čo spája všetky tie prechádzajúce. Naše prechádzajúce podcasty spája toto. V komentároch častokrát ľudia spomínajú toto. A keď to zdieľajú, najčastejšie o tom hovoria toto. Aha, takže keď vaše podcasty zdieľajú, najčastejšie hovoria toto. A zrazu vieš povedať si, že a teraz máme cieľom, že viete, našim cieľom môže byť to, že chceme uspokojiť našich poslucháčov podcastu, lebo neviem, je tam nejaká konverzia, nejaký platené, neviem čo, to znamená, idem dovnútra, alebo našim cieľom podcastu je teraz, musíme osloviť novú bázu ľudí, ktorí nás možno nepočúvajú, aby začali počúvať. A možno ten cieľ je, aby nás ako keby dali si do subscription módu, netuším. A to sú odlišné taktiky. A odlišný aj názov, lebo zrazu uspokojíš niekoho s nejakým cieľom dovnútra, alebo ideš teraz otvárať to, aby si uspokojil viacerých. Takže vieme už, prečo to robíte, vieme teda, že čo to spája, vieme, čo vám fungovalo, pozrieme si komentáre, pozrieme si neviem čo, pozrieme si, ty mi porozprávaš za pol hodinku, že proste čo vám fungovalo, čo vám nefungovalo. Povieš mi tvoj cieľ, ktorý môže byť ešte nejaký iný. Ja netuším. Môže byť niekedy, že odporúčam niekedy cieľ, to môže byť, chceme sa dostať k tomuto človeku. Tento, keď nás bude počúvať, tak cez neho sa dostaneme k ďalším 5000. Že to je tiež zaujímavé. Ty môžeš tento podcast využiť na to, že nie, že vznikne podcast, ale rozhovor so mňou ti pomôže k tvojmu cieľu, k niečomu. A
potom voči tomu reflektujeme aj ten názov. Lebo áno, samozrejme, keď on to robíš také, že z brucha, jasné podcast, tak podcast akože na čo funguje, tak dáme si kľúčové slova, aha, Mišo Pastier dáva takéto neviem čo, dáme tam Michal Pastier napríklad, hej, a potom aha, slovo kreativita je príliš všeobecné, vlastne my sme viac podnikateľský podcast, podnikateľ nevedia slovo kreativite, tak budeme ignorovať slovo kreativita, dáme tam proste, že rýchlejšie k exekúcii myšlienok, alebo že nenechajte sa, neviem čo, hej, že zrazu, že veľmi to záleží od cieľovej skupiny. Takže preto ako keby ja som nerád v tom, že teraz to tu veľa klientov príde, že mi povie, že dobrý deň, sme výrobca týchto proste neviem čo, diek, čo máme robiť? Ja netuším, čo máte robiť, lebo netuším ani, čo robíte. A netuším, prečo to robíte. A neviem, čo chcete. A ľudia si myslia, že to že takto pôjde. Takže to je naozaj preto taká, že terapia, veľa ako keby, že faciek navzájom a potom vieme ako keby nastaviť to, že vlastne čo je ten cieľ. A ako náhle ty vieš, že čo s tým chcem dosiahnuť, tak ti potom ľahšie tvorí ten názov. A veľa ľudí, oni len sú a len produkujú. A ďalší, a ďalší, a ďalší, a ďalší. Ale ty to vieš naozaj trafiť. Čo potrebuješ? Chcem týmto dokázať teraz toto. Děkuju, promyslím si. Ještě mi napadá jedna otázka, na kterou jsem se nezeptal. Jak vnímáš takovou ty věci jako generativní umělá inteligence a kreativita? Využíváš to, pomáhá to nakopnout? Nebudeme nakonec všichni strašně kreativní teďka, když tady ChatGPT a jiný nástroj umějí generovat spousty myšlenek, nápadů? Generujú, len to je strašne takto. V aktuálnom stave skôr generujú to, čo už bolo, dajú to do nových kontextov. Veľmi málo je, že nového generovaného. Napríklad hľadiska marketingu alebo reklamy, oni vychádzali zo článkov a SEO článkov týchto vecí. Je veľmi veľa zlých vecí popísaných a nefunkčných vecí popísaných. To znamená, ono nevie, že to je nefunkčné, lebo ten GDP nevie, ako to fungovalo. Ono len má načítané nejakých štúdií, ktoré boli ale nesprávne. Takže akože my sa smejeme, že keď dáme, že grow tactics a pozeráme, čo tam je, wow, že to je blbosť. Že je, ale to bolo, lebo bola SEO doba. Hej? Že vlastne my sme si zničili internet, lebo vzniklo SEO a ľudia začali optimizovať sračky a sú tam sračky a vlastne to nie sú evidence-based veci alebo proste tak ďalej, alebo sa ignoruje kontext. Plus marketing a komunikácia je kontra. Že ľudia sú strašne nešťastní, oni chcú mať, že set of rules a to ti ChatGPT dá. Ale reálne zároveň je pravda to, že zákazníci nevedia, čo chcú a zároveň je pravda je to, že počúvaj zákazníkov. A obidve sú správne. A teraz ako s týmto naložíš? Tá kontra, aj tie myšlienky sú naozaj, že čokoľvek som ja dneska povedal, tak existuje voči tomu vždy príklad opaku. A toto zatiaľ to ChatGPT nezvláda, lebo je naučené, že mám ti dať 4 veci, 5 veci, daj mi, neviem čo, lebo ako, je to spojené s ľudským mozgom, my dávame ten prompt a ľudia sú takto naučení v tejto dobe produktivity, efektivity, 10 vecí pre toto, hej. Ale ako je možné, že zároveň máš aj, že počúvaj zákazníkov a zároveň nepočúvaj zákazníkov, obidve sú správne. A je veľmi teraz ťažké si robiť to cvičenie, že akceptovať to, že tak je. Lebo ľudia sú, ale však povedz si mi tu jednu cestu. A je tu ešte aj tretia. A aj tá je správna. Ale neviem, kto ste. Aký si človek. Hej, že či si persistent, alebo si proste, že potrebuješ rýchlo zarobiť. Lebo my sme tiež mali stratégiu, že mať valuáciu niekoľko 100 miliónov do 5 rokov. To je niečo úplne iné, ako riešime, že napríklad naše agentúry, čo sú lifestyle business. Hej, Go Big Name je lifestyle business. Robíme to iracionálne, ja vymýšľam názvy, čo je anti-biznisové uvažovanie. Ja trávim čas s tými founderami, rozprávam sa, ja to potom vymýšľam, dám dokopy a tak ďalej, čo reálne ten môj čas nezaplatiteľný, z hľadiska toho, že fakt, že to je fakt, že to je blbosť ekonomická, našťastie ja zarábam inými vecami ešte, takže to môžem dovoliť. Ale že toto je tá vec, že preto tá GDP alebo toto generatívno, že treba to využiť na niečo, hej, napríklad, že na čo to je super, čo to využívam ja, že napríklad, že keď neviem, že aké boli subbrandy, aké značky má Amazon, hej, tak proste, že to mi dalo, aha, takže Amazon už predáva tieto značky, alebo som chcel vedieť, že názvy technológií, výrobcov odevov, ktoré súvisia s tým, že ako keby, že neviem, klimatech, alebo takéto veci, že ma zaujímalo, že na tie pull listy je to fantastická vec, urobiť si prehľad, alebo že ako sa volajú trademarkované strojčeky v hodinkách.
Pelagos a dá ti to zoznam. A nemusíš teraz, takže vidíš, že aha, a vidíš, kde robia chybu. Že ako keby na ten zoznam je to skvelé, a na generovanie zatiaľ takto. Určite niekto povie, že jemu to vygeneroval geniálnu vec. Moja odpoveď na to je áno. Existujú ľudia, ktorí sa dostali z amazonskej džungle s mapou londýnskeho metra. Takže asi tak. Ale používáme práve na generovanie těch listov. Děkuju. Blížíme se ke konci. Já se ještě chci zeptat úplně z jiné strany, kdy ti naposled doma žena řekla, že jsi kreativní, respektive jsi kreativní i doma, nebo schováváš si to jenom do práce, nebo je to tvůj nějaký takový jako mindset, jako... Nebo co jsi udělal naposledy kreativního pro svou ženu nebo rodinu? Ježišmária, ako... A to je presne tá vec, že čo je toto kreatívne. Hej? Že včera sme s Dávidom vymysleli firmu, kde on vymýšľal názov a vymysleli sme akože business model, vymysleli sme proste, že on vlastne takto, ja som mu pomáhal ako keby s tými krokmi, kde sme sa presne učili, hovoríme, že Dávid, počúvaj, že máme teraz veľmi veľa Pokémon kartičiek, ty by si chcel teraz toto, tak poďme akože tie kartičky predať. Toto je eBay. To je ako Syn David. Syne David. Že počúvaj, že čo ty na to, že poďme vymyslieť tvoj názov. Že niečo, že David Cards. No počúvaj, ale keď to nazveš kartičky, ale ty budeš o pol roka zbierať neviem čo. Už sa to tam obmedzí. Aha, vlastne to nemôže byť tým názvom podľa toho, čo predám. Nie, lebo David, ty budeš predávať nejaké ďalšie veci. Ja mám vysoký rating na eBay, lebo obchodujem tam veľmi často, skôr nakupujem, alebo som v dražbách. Takže využiješ môj kanál, ale otvor si už toto. Že aha. A vymýšľal krok za krokom, neviem čo. A potom sa napadlo, že ale nebudú veriť, že vlastne ja som dieťa, mám 6-7 rokov, že tí dospeláci to nebudú odo mňa kúpať. No, že preto využijeme toto, ty budeš pozadí a ty si bereš tie kartičky, že vlastne, že akože ten framework sme si nejak vyskúšali, teraz ideme do toho, on si zažije to, že predať, vybrať, čo má hodnotu, na čom rastie hodnota, prečo rastie Pikachu a nerastie proste Gengar, lebo proste Pikachu je známejší, aj keď Gengar je krajšia kartička, krajšie nevyhráva. Takže ako keby, že toto sú tie veci riešime a samozrejme celé to ako veľmi vtipnej a ne-force báze proste, že neviem, točíme stop motion filmy, z Lega sme točili, vymýšľali sme si, alebo tak, že ako keby to skôr tom, že vyskúšaj a uvidíš, hej, že chodíme na paleontologické výpravy a teraz sme napríklad boli také lokalite, kde boli, lebo kedysi Československo bolo more, takže to bolo ako keby ulitníkov a ja som hľadal také veľké, ale vlastne to dieťa zrazu je úžasné v tom, že on našiel úplne takú malú mušličku, malinku a to by si dospelák nevšimol. A to bolo fakt, že neviem, ona mala 2 mm. A Dávid, že aha, Dávid, toto si odlož, zabal to, chrán to, ideme to dať výskumníkom, lebo ja túto lokalitu poznám, ale toto sa tu nikdy nenašlo. To je nový druh. A tam je to dali výskumníkom, on teda, že fakt to je nový druh. A to je to úžasné, to dieťa, vy mu nepoviete, že poďme nájsť nový druh a tak ďalej. Vy mu len dáte proste tam playing ground, rob sa tu, kop si tu, hraj sa tu a niečo z toho vznikne. Ale je zašpinený, je od blata, je od zeme, microbiome posilňuje, vonkuje, nesedí za počítačom a tak ďalej. Ale popri tom sa učí, že o tých zmenách. Tu bolo more, nie je tu more, potom tu bolo toto, potom neviem čo, skamenelina mineralizované a tak ďalej. A teraz to má toto, teraz to pôjde tam, pôjdeme s tým výskumníkom, tomu sme to dali. Teraz to je do múzea, múzeu to uvidí, že to on našiel a tak ďalej, mohol to pomenovať. Že dávať ten priestor tým deťom, ale neforsovať, že musíš nájsť, musíme tam ísť a tak ďalej. Dones kamarátov budete sa tam kopkať. Ale cesto sa vlastne učí ten celý ekosystém. Takže otázka je, spĺňa to tvoj parameter, je to kreatívne? Ja neviem, či to je kreatívne. Ja netuším, či to je kreatívne. Každý mám akože iné kreatívne, že to netuším. Ale je to niečo, čo mu dáva to pole rozmýšľania tých skúseností väčšie. Že presne, že alebo sme stanovali uprostred Le Mans trate, hej, že a zrazu sme v niečom, čo je mimo legislatívy, známa trať Le Mans, a zrazu ja som ho mohol mať legálne v aute, mohol ísť so mňou, auto z roku 1975 a môže tam jazdiť, lebo to není cesta. Je to uprostred Le Mans trate sme stanovali vnútri, tam je iná legislatíva. Zrazu proste tomu dalo iné zážitky a už vidím ako, že oco, pamätáš, ako sme jazdili na tom Le Mans v tom aute vtedy toto, ako ja som tam hral na toto, že áno, že to bolo super, lebo toto. A jemu to otvorilo ďalšie ako keby veci a takže ja veľmi verím v tom, že keď si on zažije
zažije si ako keby tie rôzne svety, tak akože to je tá kreativita, že vlastne tá rôznorodosť tých rôznych inputov, ktoré on dokáže potom ako keby, že presne pretransformovať do niečoho nového a neforcovať tú kreativitu cestu, že to musí byť kreatívne. To je veľmi, veľmi nebezpečná cesta. Skôr je to tom zaži rôznorodosť. Neviem, to je proste ako keby, že takže to vidím na ňom, že ako ho to extrémne posúva, alebo proste teraz, ak sa učí arabčinu, lebo chceme robiť nejaké vykopávky, neviem kde, tak ďalej, lebo sme že budeme sponzorovať katedru archeológie, ich výskumy a tak ďalej, že zrazu sa stretáva s ľuďmi a chodí na výstavy umenia a on sa rozpráva o umení s umelcami a oni, že prvé, že a on tam dáva také veci, že alebo rozoznáva necuke a japonské umenie, japonské veci a on proste ide cez niekam a hovorí, že tu majú brutálne necuke, pozerám, že ty kokso, že fakt som to vôbec nevšimol, že akože tie deti sú úžasné, len to netreba forsovať, netreba si ako keby projektovať na nich svoj život, proste nechaj ich treba zažiť, treba byť pri nich, netreba ich vyrušovať, keď si kreslia, to netreba, že čo robíš, nech si dokreslí. Keď sa hrá, netreba, že čo, ako sa hráš, nech sa, on príde sám, treba ich nechať. Nechať, len otvárať im tie dvere, hlavne ako keby kontakty, takže on má veľmi veľa mojich kamarátov a presne teraz sme boli vonku a s takým známym, že Dávid, čo ty máš rád? Že Real Madrid, že kurník, šopa má rád futbal. A ten druhý kamarát, ja mám tiež Real Madrid. A počúvaj, ja som členom klubu Real Madrid. Pôjdeme, máme teraz nejaký nový štadión a že pôjdeme tam všetci, ja to vybavím, že pôjdeme tam. Čo? Nemám rád futbal, pôjdem tam, bude sranda. Že to je tá vec, že treba byť otvorený tým veciam, never stop exploring, never stop evolving, že proste, že treba mať tú rôznosť, treba to zažívať a potom človek sa bude lepšie akože prioritizovať, keď má toľko zažitého. Michale, moc děkuju. Děkuji, že jsi byl hostem našeho podcastu. Ďakujem krásne za pozvanie. Super. Ještě mě napadá jenom, proč nosíš čepici? Já jsem o tom přemýšlel, ty jsi vždycky v čepici. Áno. A teďka jsem říkal, jestli má málo vlasů, nebo vypadá cool, nebo to je nějaký brand. Už vďaka tomu aj, hej, už mám menej vďaka tej čepici. A jak to přišlo jenom? Neviem proste, že keď som ho malý, tak napríklad, že toto som si dal na ruku a už to mám od základnej školy. Fakt? Furt to samý, nebo sa to... Nie, stále to sa zničia, rozpadne a ľudia to riešia, že a čo to je, čo to symbolizuje, neviem. A čapica bola vyslovene, my sme boli furt stále, my sme mali 12 viníc, my sme veľmi veľa pracovali, my sme vlastne nemali voľné víkendy, boli sme furt vonku na slnku a kde sa robilo. Prečo neviem, že máš čapicu, že vyslovene potrebuješ sa niečím chrániť a potom nejak ostane ti to a potom už si tak zvyknutý, že proste prečo robiť to mentálne rozhodnutie, že teraz si tam, proste je to už ako keby, že uľahčuje mi to tú existenciu a potom sa z toho stane to, že ľudia to očakávajú. Hej? Že ideš niekde a že Ježiš príde ten s tou šiltovkou. A zároveň to symbol, ale som veľmi rád, lebo som teraz zistil, že veľmi veľa ľudí vlastne, to som si nedomoval, že vlastne, že vidia v tom tú šancu, že nemusia prísť o seba, môžu byť tým, kým sú, a byť kvázi v nejakom leveli, že úspešný a spokojný. A že za tým, že niekedy príde na to, že to je tak super, že ty si jediný taký ten investor, podnikateľ, čo nosí šiltovku. Že čo? A že to nevzniklo tak, že ja si ju dám a vedome, že teraz ja to budem nosiť, že to vzniklo náhodou, ale že pre tých ľudí to je symbolika takéto niečoho. A keď bol teraz tiež nejaký investičný panel, alebo tak niečo, tam bol proste, že sako a ja. A pre nich to je, že ty vole, dá sa to byť aj tak. A to mi stačí, že keď len ukážem tým mojim životom, že dá sa byť, existovať, inšpirovať iných aj tým, že človek ostáva sám sebou a nemusí teraz hrať tie rules a tak odfajkávať si to, lebo mnohí potom tak robia, že ja potrebujem takéto hodinky, potrebujem takýto oblek, takéto neviem čo, ale vlastne prídu o seba. Takže to ma ako keby prekvapilo, a pretože OK, ale ja netuším, akože ja mám aj Stetson klobúky, lebo mám rád proste ten svet, takže keď mám nejakú výpravu, tak si dáme klobúk, takže nerátajte, že uvidíte ma vždy v šiltovke, bude to niekedy aj expedičný klobúk, alebo teraz sme na Saharu na 19 dní pretekať, tak tam budeme zase niečo úplne iné, nemám mať šiltovku, lebo by som mi horel mi krk a to nechceme. Tak jo, díky za tohle. A že si ukázal vlasy. Áno, hej, že ja teraz som čerstvo. Tak Michal Pastiera, jeho vlasy. Zdravíme. Čaute. Díky. Čaute.